Ahoj, volám sa Diana a toto video bolo úplne generované pomocou umelej inteligencie. V posledných rokoch umelá inteligencia transformovala odvetvia, najmä verejný sektor. Automatizáciou procesov nielen zvyšuje efektivitu a znižuje náklady, ale tiež zlepšuje kvalitu služieb pre občanov prostredníctvom vládnych portálov. Umelá inteligencia pomáha zefektívniť operácie, uvoľňuje cenný čas na sústredenie sa na zložitejšie úlohy a zároveň znižuje náklady na platy a riadenie. S možnosťou analyzovať obrovské množstvo dát umelá inteligencia zabezpečuje rýchlejšie a presnejšie odpovede na otázky občanov. Dokonca umožňuje personalizované služby. Transparentnosť je posilnená, čím sa administratívne procesy stávajú viditeľnejšími a zodpovednejšími, čo zvyšuje dôveru verejnosti. Avšak na zabezpečenie bezpečnej implementácie je nevyhnutná právna regulácia ochrany dát, zodpovednosti a etiky. V Crowdy.ai ponúkame špičkové riešenia umelej inteligencie založené na viac ako 15 rokoch skúseností. Optimalizujeme náklady a urýchľujeme spracovanie požiadaviek zákazníkov. Využíme silu umelej inteligencie pre inteligentnejšiu a efektívnejšiu budúcnosť. Kontaktujte Crowdy.ai ešte dnes.